Následující podcast vychází z vlastních zkušeností 2 žen. Měl by sloužit k pochopení dané problematiky. Naším záměrem je motivovat posluchače k řešení problémů, nikoli je nabádat, jak problém skrývat. Čaute, my vás vítáme opět u našeho podcastu Porouchané přijímání. Já tady sedím s Ení a dnes tady máme hosta, kterým je Diana. A říkám to dobře? Áno. Jo, super. Ahoj. Ahoj, Di. A ty mě takhle proflákneš hnedka na začátek. Měla jsem říct nějaký jiný jméno. Ne, asi v pohode, ale som taká akože zľahka inkognito a tak si ma hneď naprvu preflákla. Promiň, jsi na kameře, tak asi už nejsi, ale můžeme ti dát ještě přes hlavu pytel a pak tě odhalit třeba. Ne, v pohode, úplne stačí, keď pípneš to priezvisko. Dobře, takhle anonymní chceš být. Takže je to Diana. A já se teda zeptám, taková otázka na úvod. Kdo je Diana? Ty brďo, wow. Super otázka. Na ktorú asi nebude úplne taká akože jednoduchá odpoveď. Neviem, akože ak chceš, že by som si ti nejak predstavila, tak akože v aktuálnej dobe som hlavne osobná trenérka. Venujem sa hlavne komerčnému tréňovaniu vo fitku, takže rôzne druhy ľudí s rôznymi problémmi, alebo niekedy to nie sú problémy, ale iba ciele. Proste rôzna sorta ľudí, spolupracujeme na rôznej bázi, niektorí na bázi dlhodobej, niektorí na bázi krátkodobej. Takže rozdeľuje sa to týmto štýlom. Potom ďalej robím lektorku sálových lekcií, to robím asi od 16 rokov, to už robím fakt dlho. A akože terciálnu vec mám potom samozrejme Goldbee, takže natáčam reklamné videá pre značku Goldbee a pomáham im tam s nejakým marketingom, pomáham im trošku so správou sociálnych sietí a tak nejak sa tam akože angažujem proste človek z krajín tretieho sveta, takže robím, čo mi dajú. Co znamená komerční trénování? Jakože bereš jenom slavný? Nie, vieš čo, neviem, že či komerčné je práve akože to najlepšie slovo, ktorým by som to mohla vyjadriť, ale chcela som tým povedať, že sú to taká úplne bežná populácia. Takže taký ten bežný cvičenec, ktorý príde do fitka. Úplne sa ja vo svojich tréningoch nestretávam s niekým, kto by chcel natrénovať na nejakú súťaž, alebo že by priamo za mnou prišiel s tým, že ja neviem, chcem natrénovať na Ironmana, alebo chcem proste byť špičkový atlét, alebo niečo podobné. Oveľa viacej sa venujem proste tomu osobnému tréningu v rámci toho fitness centra, ale samozrejme pokiaľ klient príde s nejakými cieľmi, alebo sa tie cieľy vyvinú behom toho našeho tréningu, že proste mala som takto jednu klientku, jedna z mojich prvých klientiek, mamina 3 detí a ja úplne ty brďo, ty máš postavu proste na powerlifting. A to je proste zdvíhanie ťažkých váh, bench press, mŕtvý ťah, drep. A ona, matka 3 detí, vieš, neviem. Normálne robí lifterku teraz a ja som z toho tak strašne nadšená, lebo fakt mala na to akože skvelú postavu a napríklad týmto štýlom sa to vyvinulo z toho tréningu, kedy ona chcela proste sa zlepšiť, byť silnejšia, trošku schudnúť a tak sa to vyvinulo do toho, že si tam fakt našla vášeň, pretože fakt mala na to dobrú postavu a kdo vie trošku, o čom hovorím, tak ta postava v tom hraje velmi velkou rolu. Já si myslím, že ti jako všichni uvěří, že jsi trenérka, že jako vypadá, že máš tu postavu fakt jako dobře se cvičenou, že? Podľa toho teda nesúte trenérov, ale samozrejme myslím si, že to je atribút, ktorý je u trenéra, ktorý sa venuje obzvlášť takto akože fitness, celkom žiaduci. Hej? Proste je ti príjemnejšie ísť na tréning za niekým, kto napríklad vyzerá tak, ako by si chcel vyzerať ty, než niekto, kto podľa teba nevyzerá tak, ako by si napríklad chcel vyzerať. Ono to dává jakoby smysl i v tom, že taky nepůjdeš ke kadeřnici, která má hrozný vlasy, že jo? No můžeš. Jakoby můžeš, ale je to čo, samozřejmě takový to, jako co tě na ten první jako pohled upoutá, že když vidíš, že ta kadeřnice má sama krásný vlasy, jak si řekneš, wow, tady můžu čekat ten výsledek, že bude prostě jako dobrý a že když vidíš na tom trenérovi, že sama jakoby dobrou postavu, tak ví, jak s tím tělem pracovat jakoby správným způsobem, takže můžeš čekat i to, že tě správným způsobem jako povede, to dává jako akože dáva, ale ja by som takto akože trošku varovala, že ľudí, že pokiaľ si vyberáte trenérov, ktorí fakt vyzerajú akože topové, špičkové postavy a proste nabuchaní, obzvlášť teraz
viacej sa rozprávame o mužských tréneroch ako o tých ženských, tak tam zase je potreba si aj uvedomiť, že existujú nejaké látky podporné, ktoré tí ľudia nie vždycky dávajú na vonok. A môže sa stať, že ty prídeš za nabušeným trénerom, ktorý bude vyzerať ako Adonis prvého proste vynikajúci a pritom to bude proste blbý tréner. Pretože proste nebude mať vôbec napríklad takú škálu vedomostí, alebo nebude mať vyštudované, alebo sa o to nebude zaujímať, alebo proste z toho bude chcieť iba vyrižovať peniaze a takíto ľudia proste sú. Takisto ako kadernička si mohla nechať spáliť vlasy omylom a teraz ich má blbé, tak takisto tréner môže byť zrovna v objemovej fázi, kedy proste naberá a keď si proste naturál a naberáš objemovo, tak nevyzeráš proste tak, ako vyzerajú v objemovke, neviem, Jakub Angel alebo proste podobný. Takže áno, je to určite niečo, na základe čoho sa môžeš trošku rozhodovať, ale rozhodne by som to nebrala ako rozhodujúci faktor. Áno, hej, skôr by som sa pozrela na tú prácu, ako vyzerajú jeho klienti, hej, na to by som sa pozrela, že či jeho klienti mu zostávajú dlho, alebo či tam sú iba pol roka, či ten tréner napríklad má povesť, alebo vidíme, že napríklad vytrénoval nejaké baby na bikini fitness a proste o pol roka, o rok, o 2 roky neskôr majú tie baby problém so záchvatovým prejedaním, tak no proste asi bude nejaký zlý pattern, keď proste človek vyprodukuje 5 takýchto klientov, 10, 12 a baby, ktoré sa z toho nedokážu potom dostať do konca života. Takže to je super rada, co říkáš, že vlastne ako takže záleží. Viacej sa podľa mňa pozerajte na to, čo ten tréner robí, ako vyzerajú tí jeho klienti a napríklad ako sa ti páči, ako ten človek cvičí. Nehovorím, že každý to dokáže posúdiť, ale veľa ľudí sa dokáže akože pozrieť a povedať si, áno, toto vyzerá nejak tak dobre, ale zase je pravda, že niektorí zase nevedia. Ale podľa mňa je toto trošičku lepšia vec, z ktorej posudzovať, aký ten tréner je, než podľa neho. Hej, vieš, môžeš mať geneticky super postavu. Proste môžeš a sú takí ľudia, proste stáli v dobrej rade asi, alebo kto vie. Olesia Ševčuk třeba. A proste dostaneš sa do toho, že máš fakt akože topovú postavu, alebo máš topovú postavu a nie, že to nie je tvoja zásluha, to je, ale máš tam nejakú podpornú látku, ktorú proste naturál nikdy nedobehne. Alebo teda nikdy nedobehne. No. Zase nech ma nechytajú za slovečka, niekedy dobehnúť môžeš, ale je to veľmi nepravdepodobné. Áno, je to těžší. Já teda prozradím, že já Dianku znám z Goldby, my spolu spolupracujeme. A většinou, když natáčíme videa, tak Dianka mluví česky a dneska prostě spustila slovensky a mně to přijde hrozně super. A já nevím, jestli to je jako taková fráze a tak, ale mně přijde, že tady sedí úplně někdo jiný prostě. Vieš čo, veľmi dobrá fráza je, že koľko jazykov vieš, tak toľkokrát si človekom a je to podľa mňa tak, že máš aj trošičku iný v tom inom jazyku, ale zrovna pri tej češtine a slovenčine, akože ja ten rozdiel na sebe pociťujem tiež, že som trošičku odlišná. Najviac to cítim v tom, že prirodzene slovensky rozprávam s ľuďmi, s ktorými sa kamarátim, že potom počase, ako sú mi tí ľudia bližší, tak už mi nejde sa s nimi baviť česky a už furt preskakujem do slovenčiny, potom sa na to vyprdnem a už hovorím iba slovensky. A práve zase naopak, keď sa s niekým vidím prvýkrát, tak pokiaľ to nebude Slovák, asi sa s ním slovensky baviť nebudem. Proste je to veľmi nepravdepodobné. Ale zase na ďalšiu stranu, prečo je to taký rozdiel, tak proste tá slovenčina a čeština je veľmi rozdielna foneticky. A ten jazyk v tej slovenčine, ako sa hovorí, že Slovenky majú krásne hlasy a tak to nie je tým, že Češky by nemali, ale proste čeština sa vytvára niekde inde, viacej v hrdle než v ústach a ten hlas tej češtine je veľmi prirodzene hrubší a v tej slovenčine je menší. To je pravda. I vlastně je to zpěvnější takový, no. Co se týče i zpěvu, tak vlastně jakoby češtině strašně jedou takový ty šanzony a tak. Mám pocit, že jako to fakt my umíme dobře jako zaspívat, ale i jakoby dělat. A na rozdíl zase od těch feelingů, který spíš třeba patří do toho Londýna nebo do té Británie, že oni tu fonetiku a ty hlasivky už mají prostě od mládí strašně dobře roztáhlý, protože už jinak mluví vlastně a tím pádem jakoby ty hlasivky jim jinak fungujou. A na to Slovensko, teda když jsem narazila, tak mám takovou další otázku, že jak dlouho žiješ v Česku a proč by ses nikdy nevrátila na Slovensko? Akože, ako dlho žijem v Čechách, to je taká trošku náročnejšia otázka. Obecne som v Čechách 10 rokov. Som tu proste od strednej, od 15, teraz mi je 26. A si ma trošku rozhodili. Promiň. Ja som práve, ty by naliala aj tam niečo do toho drinku, vieš, že teraz nesmú si to prehodiť. Tobě sme tam niečo nalili. Ja si myslím. Nie, pardon. Takže
od 15 som na strednej škole v Čechách, ale kto niekedy bol na intráku na strednej škole, tak si behom týždňa v škole, si v tej zemi a na víkend odchádzaš domov, nemôžeš tu zostávať, pokiaľ si proste na normálnom intráku. Takže som tu 10 rokov, ale z toho som 3, 4, 5 rokov fakt akože pendlovala. Že proste som bola tie víkendy fakt väčšinou doma. Do toho 3. ročníku si myslím, že každý víkend a potom už tie vyššie ročníky, ako už sme tu boli že na byte, že už som nebola na intru a mala som kde vôbec zostať cez ten víkend, tak už som tu zostávala viacej, pretože nechce sa cestovať na Slovensko. Nie, ja mám Slovensko hrozne rada, veľmi, ale s tým, aká je tam aktuálna situácia, politická, ľudská a tak ďalej, nevidím dôvod, prečo by som sa tam vracala a vidím veľmi závažné dôvody na to premýšľať, či tam naša rodina bude zostávať a nejak tým aspoň akože mať to v hlave a rozhodne to není príjemné. Niekomu to môže prísť ako banalita, ale akože nechceš proste byť v krajine, ktorá chce byť mostom a mosty sa pália ako prvé. Takže asi zjednodušenom by som to povedala takto. Nemám z toho dobrý pocit. Nemyslím si, že aktuálne je to bezpečnejšia krajina ako Česko. Budem radšej, keď všetci moji blízky budú v bezpečnejšej krajine, než v tej, ktorú ja považujem za, nechcem povedať nebezpečnejšiu, ale chápeme sa asi. Myslím si, že takhle smýšlí teďka docela dost lidí. No. Že akože stretávam strašne veľa Slovákov. V Brne bolo vždycky hrozne veľa Slovákov, ale teraz mám pocit, že nás je tu normálne, že nie, že každý druhý je Čech, ale normálne, že každý tretí je Čech a 2 predtým sú Slováci, takže minimálne v Brne. Tak príde mi, že ten nárast je, ale kdo vie. Ty jsi tady zmiňovala tu školu. My jsme tady měli, náš minulý host byla Barbora Krčmová, se kterou teda máme mimo jiné společné to, že jsme studovali tu konzervatoř a my se právě s Diankou, nevadí, že ti říkám Dianko najednou. Ja práve, že ja mám hrozne svoje meno rada. Myslím si, že moje meno je fakt veľmi pekné. Ale v Čechách ho neviete skloňovať, alebo skloňovať. Neviete, ako ma máte oslovovať, lebo Diana tu úplne není to meno, ktoré by bolo bežné. Takže vždycky sa ma každý pýta, ako mi má hovoriť. A ja, ako chceš. No a mě na to právě navazuje otázka, že vím, že jsme se potkali na té konzervatoři, ale že tenkrát to bylo tak, že my jsme už byli nějak v páťáku a ty si nastupovala nějak do prváku, takže jsme se tam střetli tak na rok maximálně. A vím, že jsme se tehdy moc ještě nebavili, že to bylo takový, že jsme se fakt jenom jako lízli. A moje otázka je ta, protože my jsme tady třeba s Barčou probírali, co? Já miluju ty tvoje výrazy. Jsme se tam lízli, my jsme se tam lízli a Bůh ví jak. To si necháme pre seba. Ještě jsme se nelízli. To bude až po titulkové scéně. Teraz by malo prísť niečo hero. No. Mega. Vidíš to je ono, to je cesta. No, ne, úplně, my jsme o tom přemýšleli, úplně to nechceme, chceme to mít přístupný zatím pro všechny, ale... Aby to nebylo až od 18, nebo? Ne, doufám, že ne. Ale tady můžeš líznout papír, pane bože. Takže jsme se tam lízli tím, že jsme se jako jen tak letmo potkali. A chtěla jsem se zeptat, protože s Barčou jsme vlastně jako mluvili o tom, že tam byl kladen jakože nějaký ten důraz prostě na vzhled, a byl tam stres kolem té konzervatoře, jakože jak vypadat a tak by mě zajímalo, jak ty jsi to brala, protože vím, že jsme se tehdy moc jakoby nebavili, že jsi byla taková spíš jako uzavřenější, jestli to tak jako můžu říct. A zajímá mě, jak ty jsi vnímala tu situaci vlastně na té konzervě. Vieš čo, ja mám pocit, že som tam prišla trošičku z iného prostredia. O tom sa podľa mňa tiež strašne málo hovorí a ja neviem, či to tak vnímam iba ja, ale podľa mňa na Slovensku sú oveľa väčšie nároky na to, ako dievča vyzerá. Pre mňa nebolo akože štandardné ísť v teplákoch von. Akože to nebola proste vec, ktorú by som spravila. Vždycky nalakované nechty, vždycky proste spravené vlasy, vždycky upravená. Nebolo pre mňa normálne ísť von proste nenamalovaná. To nebolo niečo, čo by som robila a prišlo mi to normálne. Neprišlo mi to niečo, že tým na mňa niekto tlačí, alebo že to po mne niekto vyžaduje. Prišlo mi to, áno, tak toto máš robiť. Toto je proste, ráno si vyčistíš zuby. Proste ekvivalent tohoto. Proste toto sa robí, tak to máš vyzerať si dievča. Takže pre mňa ten nátlak na tom konzervatóriu nebol podľa mňa pocitovo tak obrovský, ako pre iné baby. Ale samozrejme, aj ja som ho tam cítila, ale podľa mňa som ho dokázala tak keby lepšie zvládať, pretože to bolo niečo, v čom ja som úplne normálne vyrastala. Až vlastne ako som prišla do Čiech a žila som tu proste dlhšie roky, tak som sa konečne uvoľnila. Ježiš, to je tak únavné byť furt pripravený proste. Furt ready. Proč si myslíš, že to tak je? Myslíš si, že jakoby
třeba na Slovensku ještě silnější ten stereotyp, že prostě jsou Ale hezký ty určite, ja Slovenky. si myslím, že obecne máme všetky tie stereotypy tam také silnejšie a oveľa náročnejšie sa zbavujeme nejakých tých kultúrnych stereotypov alebo dogiem, že oveľa náročnejšie nám ide prejsť takéto veci. A toto je proste niečo, čo ja som sama na sebe cítila a cítim proste ten rozdiel medzi tým Slovenskom a Českom. Cítim tam proste rozdiel v tomto. Viem, že so spolubývajúcou z Betty proste sme boli na izbe a ona proste hrozne rada ráno vyspávala a bola úplne ready s tým proste na prvé 2 hodiny prísť nenamalovaná v teplákoch. To pre mňa to bolo úplne že nonsens. A teraz to nebolo tak, že ja by som ju odsudila, že ona príde. Tak mne to bolo úplne jedno. Mne to prišlo vlastne úplne normálne, že jasne, tak proste nestíhaš. No čo? Tak proste sa nenamaluješ. Ježišmária. Ale pre mňa to bolo niečo, čo bolo úplne naopak oproti tomu, v čom ja som vyrastala. Takže pre mňa ten náraz na to konzervatórium nebol tak strašne veľký a zase na ďalšiu stranu je potreba povedať, že ja som tiež akože zo začiatku, ja som začala vlastne, je pravda, že prvýkrát som začala chudnúť, keď som bola v prváku na strednej. Neviem, že či za to mohlo konzervatórium a to prostredie tam, akože nechcela by som to celé zhadzovať na to, pretože aj ako som prišla na strednú, prišla som do Šiek, tak som asi 8 kg pribrala. Že áno, žiješ sám, proste sám sa stravuješ, chodíš proste s kamošmi, sám si kupuješ veci, tak kúpiš si niečo sladké, čo doma nemáš a tak ďalej. Takže ja som začala chudnúť tak, akože, že som chcela. Hej? Ale možno tam bolo akože, možno tomu prispelo aj to konzervatórium. Že tam mohol byť nejaký ako impuls... Myslím si, že impuls úplne nie. Myslím si, že impuls išiel zo mňa a z toho, že ja som chcela nejak vyzerať a z toho, čo ja som si niesla. Ale určite to tam tomu pridalo a dalo to tomu tú validáciu, že áno, to je niečo, čo je žiaduce. A ja som sa vlastne v podstate od 2. ročníku podľa mňa dostala do vizuálnej formy, ktorá bola akceptovaná na tom konzervatóriu a ja som sa tam toľko s nejakým šejmom na moju postavu nestretávala, pretože ja som v istý moment mala 42 kg, takže neviem ešte, kam inám by ma chceli akože posúvať. Takže toľko som tam toho nezažila. A neřešila jsi třeba to, že já mám třeba kamarádku a ona vždycky prostě byla v obklopení, je to teda Ester, moc zdravím Esterku. A ona vždycky byla prostě v obklopení jako na té konzervatoři, ona je bubenice prostě z té konzervy a tím, jak jsou všichni trošku jakoby pošibaní na té konzervě, že každý řeší tu váhu, každý je nějaká osobnost, každý mu něco je. To jsem teďka nechtěla říct, tak strašně odsuzující, že každý mě taky něco je. Tak každý je nějaká osobnost, že jo? Jo, prostě je svůj, a tam sa ti tých osobností stretne strašne veľa, že spomente si proste na toho jedného spolužiaka na základnej triede, na základnej škole, ktorého ste mali v triede, ktorý bol proste všade. A všade bol a vždycky tam bol a bolo ho veľa a teraz si predstavte, že máte iba takých ľudí. Žiadnych iných. Přesně. A no právě. A ona jako vždycky mě říkala, že je člověk, který neměl nějaký jakoby vlastně pořádný takový problémy existenční, jakože já nevím, dávám příklad, jakože toho opustil otec, toho opustila matka, ten si řeší to. A ona byla vždycky taková houba, která nasávala vlastně to okolí. Vždycky poslouchala ty příběhy lidí a tak. A ona mě jednou jakoby řekla, že vlastně, že ona nemá žádný takový velký problém a že vlastně v té komunitě, ne, že by se cítila jakoby blbě, ale vždycky si říkala, jak můžu pomoct, nebo že kež bych to víc pochopila, nebo proč já jsem ta, která vlastně ten problém nemá, tak se chci zeptat vlastně, jestli jsi to třeba cítila i ty takhle, jakože, že tam někdo, každý si řešil tu váhu a ty jsi prostě jela a byla jakoby v pohodě relativně, nebo jak si to vnímala? Ja som akože na strednej škole mala, že svoj problém, že iný. Ja som v priebehu strednej školy prechádzala celkom ťažkou posttraumatickou stresovou poruchou, takže ja by som povedala, že som si riešila svoje problémy a v podstate je to aj tak, ako to Elena opísala na začiatku, že my sme sa za prvé iba tak lísli, ale za druhé ani sme nemali úplne, ja neviem, či si to pamätáš, ale vy ste robili náš bažanťák. Čo není úplne také štandardné, pretože bažanťáky vždycky robila trieda nad, lenže nad nami bola trieda, ktorá bola taká akože nepoužiteľná trošku v tomto smere. Takže ste sa toho chytili vy a robili ste nám bažanťák vy. Já jenom teda uvedu jako diváky. Já jsem se chtěla zeptat, co to je. Bažanťák je vlastně jako, ono se to dělá na těch uměleckých školách, ale myslím si, že se to dělá jakoby
i v jiných školách, je to takový uvedení, že ten starší ročník uvede ten mladší ročník vlastně do té školy, je to takový křest, ale vím, že třeba na jamu byly ty bažanťáky úplně, že hardcore, jo? Že je třeba nutili dělat různě jako scénky, které byly úplně nepříjemné a tak. A právě to takhle. v tom herectví je to takový, že jako jo, tak prostě je to takový hodně Takže to nepříjemný. není žádná Ale jako bolo to- friendly party, jakože ahoj, vítejte, pojďme ne. se seznámit, takovej V jako... podstate chceš ho čo najviac vystresovať toho takže človeka pred tým šikana bažanťákom. prostě a drill, jako Šikana jo. prvej triedy, áno. Ale Ježišmarja. zase akože... ale to je možno tým, že proste ako ťa zomeli je to konzervatórium, tak ťa potom vypluje už v takej forme, že ti toto príde, že v pohode. Hej, že ja keď Okay. sa na to pozerám spätne, tak si proste poviem, hej, proste bolo to fajn, akože keď si to prijal, že ten bažanťák príde, musel si to prijať. Hej, že pokiaľ si bol, že vzdoroval si a nechcel si a išiel si proti, to bolo celé zle, ale pokiaľ si to prijal, tak to vážne potom v konečnom dôsledku pre teba bolo také prijatie tými ostatnými. A ja viem, že už náš ročník to tak úplne nezažil a tie ďalšie pod nami už vôbec, ale viem, že v minulosti to na tom konzervatóriu aj tak prebiehalo, že odkedy prešiel bažanťák, tak mohli vstupovať do miestnosti, kam predtým nemohli, čo teraz znie úplne strašne. Ale no asi ten spomienkový optimizmus, a prostě asi to nebylo tak hrozné, nevím. No, my jsme se tady právě bavili s Bárou a já s tím souhlasím, ale naprosto. A myslím si, že to je ten vzpomínkový optimismus. Ale vlastně, i kdyby to bylo tak je to jakoby realita naše. Že vlastně, ano, ta konzervatoř měla prostě svoje mouchy, ale když na to vzpomínám, tak to bylo nejlepší období prostě v mém životě. Jakože tak, no. nejvíc srandy, nejvíc hudby a vlastně jako jsem se tím hrozně bavila. A vlastně říkáš super věc, že ono je to umocněný tím, že ten člověk je mladý, strašně moc všechno řeší. Řeší to, jaký je, řeší kam zapadnout a tak, ale kdyby jakoby najednou tohle všechno odhodil a řekl si, OK, tak je tady nějaký přijímání, nějaký křest, OK, tak mám něco před něma dělat, tak si to užiju. Tak najednou by to bylo vlastně celý jakoby v pohodě, ale tím, že se člověk vystresuje a tak, ale zase jako je to úplně přirozený vlastně, protože... O bože, prostě keď niekto tam podľahne tej hre, ktorú na neho tí ostatní hrajú, tak je to prostě náročné. No. Ale chápem, že niekto prostě si to nedokáže v tej hlave prebrať tak, že by mu to bolo jedno. Mne to tiež nebolo jedno, pretože nám povedali, že sa budeme musieť vyzliekať do plaviek a skákať do kašny. A pre mňa, pretože to som ešte nemala schudnuté tých 8 kg, čo som tam pribrala, tak to pre mňa bolo úplne peklo a vďaka tomu som vybrala úplne rekordný počet peňazí, pretože bola dohoda, že tí, čo vyberú najviac peňazí, tak to tí nemusia. Takže ja som použila všetky zbrane ženské. A vybrala som strašne randál peniazy. Až tak veľký, to neviem, či si pamätáš, až tak veľký, že ste ma obvinili, že som si tam dala ja tie peniaze, že som nemohla toľko vybrať. To tak bylo. Ale ja som fakt prisahám na všetko, čo mi je drahé v mojom živote, že som vybrala asi 900 korún, alebo niečo také. Vybrali sme asi 20 minút a fakt som sa strašne snažila, pretože predstava, že pôjdem v plavkách niekam bola, že... To já si vůbec nepamatuju, že to bylo umíněný tím, že jako musíte vybrat nějaký prachy, to je hroz. Mohli jste si ty peníze aspoň nechat? Nie, to sme im odovzdali a išli Ježiši chlastať, že Kriste, áno. ještě toto. A to nebyl, jako já chci, Ale no. to nebyl náš výmysl, to prostě To byla jakoby, história. Ne, to přesně, chápu. to bylo jakoby výmysl už dlouho sahajícího procesu, který vždycky ti před náma Prostě to dělali. historický rituál, který se Přesně, jako... vždycky ti před tebou to dělají, ti před tebou to Pane dělají. bože, zlatá umělecko-manažerská. A myslím, že ty bažanťáky se teď mění a vlastně nevím, jestli se vůbec ještě teďka dělají. Ja, jako. ja tiež neviem, ale ja som si akože náš bažanťák veľmi užila. S nami ste to spravili akože super. No. Myslím si, že aj my bažanťáky, ktoré sme potom akože trošičku organizovali, tak mohli byť aj v niečom niekedy tvrdšie a ten náš bol veľmi príjemný. Ja na to spomínam akože veľmi dobre. Ale viem, že ľudia niektorí na to majú zlé spomienky. Nie od nás, to neviem, ale viem, že z iných ročníkov boli občas nejaké problémy, že ľudia chceli odchádzať a tak. Ono do té konzervatoře je to prostě tak, že jsou zasazení přesně ty osobnosti, ty mladí lidi a teď prostě dělejte a dělejte tohle a nikdo vlastně na to nemá návod, nikdo to nespochybňuje, nikdo neřekne, že hele, tohle bychom možná neměli, možná by neměla vybírat peníze. Ne, kaže, jo, to je super nápad prostě. A najednou, když ti to nikdo jako nespochybní a nemáš tam jakoby ten nadhled nad tím, že tu kritiku, tak ti vlastně to přijde jako, že to je v pohodě, což jako nemuselo to tak být a ne. Teďka za mě zpětně si říkám, že to v pohodě prostě nebylo. Ale to jsme zjistili až teď. Omluv se. A to tak je. Hej, no Ne. já to ani tak prostě... Ne, to byl for... Každý je zasazený do té situace nějak a chová se, takže jako, ale vlastně ano, jako nejsou z toho šťastná, že jsem to třeba dělala nebo tak, nebo jak jsem se tam chovala. A další věc, já si pamatuju, že ty jsi na té konzervatoři už tehdy docela hodně cvičila. A moje další otázka je,
teďka i jak jsi ten fitness trenér nebo fitness trenérka nebo trenér, tak vlastně od kdy je v pohodě si třeba jako fakt vysvalit svaly? Jakože je to nějak, je to třeba v pohodě, já nevím, od 10 let? Nebo kdy to hraničí jako s nějakým tým nezdravým způsobem? Takto. Ja napríklad, toto je taká otázka, ktorú sa hrozne často ľudia pýtajú a ja napríklad vôbec akože nevidím dôvod, prečo 10-ročný človek by mal makať na svaloch. Ja nevidím ani dôvod, prečo niekto v 15 by mal cieľene makať iba na svaloch. Hej, máš najlepšie telo, aké kedy v živote budeš mať, si proste v píku hormónov, regeneruješ jak blázon a budeš proste iba chodiť do fitka. Myslím si, že tam je oveľa väčší potenciál a že zrovna ľudia v tomto vekovom rozpätí by sa mali, je pre nich lepšie, aby sa širokospektrálne venovali rôznym športom. Hej? Myslím si, že je to lepší prístup a nemyslím si, že niekto proste v 15 by mal iba zdvíhať železo. Každopádne, keď v 15 budeš iba zdvíhať železo, nič tragické sa ti nestane. Hovorí sa tu roky o tom, že potom nevyrastieš a bla bla bla. Na to úplne podložené výskumy nie sú. Áno, máš tu kopec ľudí, ktorí začali s kulturistikou a sú malí. Ja by som skôr povedala, že tí chalani začali cvičiť, pretože boli malí a necítili sa napríklad v tom svojom prostredí úplne ideálne, tak to celý nabombiť tými svalami, čo mi príde úplne akože v pohode. Že proste chceš si to dodať teda niekde inde. Takže skôr by som si myslela, že to vzniká z tohoto, tá fáma. Ale myslím si, že ako šport ako taký pre dieťa absolútne v pohode. Keď chceš chodiť do posilky, chceš dvíhať v posilke železo, dvíhaj v posilke železo, snaž sa to robiť správne, snaž sa neublížiť si, dvíhaj adekvátne na svoju hmotnosť a výkonnosť. Na to by som to viazala viacej ako na ten vek. Ale za mňa nevidím dôvod, prečo niekto v 10, 12, 13, 15, 16 by sa mal profilovať iba proste jedným smerom. Máš perfektné telo, skús ho využiť proste na 1000%. Ja som tiež primárne chodievala akože do fitka, že cvičiť, ale aj ja som sa tam snažila robiť proste rôzne druhy toho cvičenia, aj nejaké kardio, aj nejaké posilovacie a to je podľa mňa ideálna kombinácia v tomto veku. Nezastaviť sa iba na tom bušení, pretože tie svaly sú ťažké, s tými svalmi sa ťažko dýcha, ak proste nabombíš svaly a nebudeš robiť kardio, tak ti prajem veľa šťastia, keď pôjdeš na druhé poschodie a to podľa mňa není niečo, čo v 20 rokoch by malo byť žiaduce, ale z hľadiska estetiky asi žiaduce je, takže potom už je to na každom človeku, nech si to vymený obchod. OK, budeš vyzerať proste ako Adonis, ale priprav sa na to, že vybehneš 2 patrá a proste budeš sa rozdýchavať 10 minút, pretože svaly spotrebujú strašne veľa kyslíku a pokiaľ k tomu nemáš to kardio, tak to neudýcháš. Tam je potřeba mít tu kondičku, no, že? Určite, akože pracovať na kondícii. Obecne cvičenie, pokiaľ sa skladá z viacej cvikov, ktoré sú viacej kardiovaskulárne, tak sú obecne pre teba zdravšie, podporujú proste to srdce a budú zdravšie z dlhodobého hľadiska ako fitness cvičenie čisto iba zdvídanie činiek, ale pokiaľ nebudeš robiť nič, alebo budeš dvíhať činky, tak furt lepšie, že dvíhaš činky, než keby si nerobil nič. Hej? Takže ja by som to nerozdielovala, že na to a na to, lepšie a horšie, každému bude sedieť niečo iné. Takisto nie je dobré, takisto nie je ideálne, aby si robil niečo, na čo v podstate nemáš predpoklady, pretože asi v tom nevydržíš. Pretože pokiaľ to budeš chcieť posunúť niekam ďalej, tak zrazu narazíš na tých ľudí, ktorí to robia a ešte k tomu majú aj tie predpoklady. Tak za mňa ľudia, vyberajte si športy, ktoré vás bavia, to je prvoradé, že ťa to musí baviť. A druhoradé je potom, že na čo napríklad sa hodíš, obzvlášť keď ste v mladom veku, aby ste to dokázali nejak ešte využiť a profitovať z toho. A potom treťoradé je nejaké akože... Potom treťoradé by som dala zdravie, že cvičíš kvôli tomu zdraviu. Nedávam to, mohlo by to byť na prvom mieste, ale nedávam to tam, pretože na zdravie nikto nemyslí ako na prvé. Tak sa tu nebudeme hrať, že si ho dávame na prvé miesto. Tak to by som dala na tretie a na štvrté by som dala, že nejaká tá estetika. Že... Já si ještě myslím, že je hrozně jakoby důležitý si, jak už jsem to tady taky i zmiňovala, ale zajímá mě vlastně, jestli budeš souhlasit nebo ne, že je pro člověka hrozně důležitý si dát jakoby reální cíle. Že jakoby, ne, že aha, tak teďka extrémně začnu 5krát denně prostě dělat, i když mě to baví, ale že 5krát prostě, ne denně, ale 5krát týdně. Že to je jako, když víš, že to ten člověk prostě nezvládne, tak ať si dá nějaký reálný, klidně menší a pak jako zvedá ty cíle, ale ať si je dá reálný a, nebo spíš vlastně otázka jakoby na tebe, ty jako trenér,
kdybys dokázala posoudit, kdy třeba ten člověk jakoby ztratí motivaci k tomu cvičení, nebo čím je to teda umíněný? Já se jako takhle zeptám. Určite reálne ciele sú veľmi dôležité. Všetky nereálne ciele si proste nesplníš. Takisto keď, ja neviem, chceš zmeniť niečo v pracovnom živote, tak tvoj cieľ není, keď si proste barman, že budem robiť najvyššieho top manažera Starbucksu, pretože teraz tu robím frappé, hej. Takže proste musíš si tiež dať nejaký cieľ, že aha, tak chcel by som sa dostať na túto manažerskú pozíciu. Som na nej, tak proste pôjdem na inú. Tak je to aj v tom cvičení, že daj si nejaký reálny cieľ, proste čo chceš dosiahnuť. A ľudia končia, pretože sú leniví. To je asi zásadné. A ja to ale nikomu nevyčítam, hej. Ja som lenivá strašne veľakrát, hej. A potom tam práve nastáva buď to, že teda máš toho trenéra a mne klienti hovoria, že dohoda na tréningu je ako zmluva s diablom, proste musíš prísť. Musíš. Takže proste kúpiš si trénera a máš vybavené, pretože proste prídeš. Tak to je jeden, ako to môžeš, že niekto by povedal, že to obídeš, hej, že nebuduješ tú svoju, ale zase na druhú stranu ty už keď si po nejakej dobe vybuduješ návyk, ako chodíš s tým trénerom, tak už keď ty zvládneš nejakých 30 dní, nejaký mesiac, tak už potom sa ti v tom zostáva oveľa jednoduchšie. Alebo teda musíš zapojiť tú svoju vlastnú motiváciu vnútornú, musíš si nájsť proste, ideálne si nájsť niečo, prečo to robíš, alebo v najlepšom prípade to iba robiť, pretože ťa to baví, to je najideálnejšie pri cvičení, ale keď teda ťa žiaden šport nebaví, ale potrebuješ napríklad niečo zmeniť na svojom tele zo zdravotného, z estetického dôvodu, tak dať si reálny cieľ. Ak si nechceš zaplatiť trenéra, alebo proste to nie je niečo pre teba, tak si proste nastaviť to, že musím vydržať, musím mať tú motiváciu, tá motivácia prejde, tam si poviem, že musím vydržať, lebo mám nejaký cieľ a vydrž ten mesiac a potom už sa z toho neuteká tak jednoducho. To je super. Já vlastně vím, že i Annie cvičí a já bych se chtěla i jakoby zeptat vlastně tebe, jak ty to vnímáš, protože ty máš trenérku. Mám, no. Je úplně divný, já musím mluvit vlastně takhle, ale dívat se na tebe. Tak já budu mluvit prostě dopředu. Takže Annie, Ano. já vím, že máš trenérku a tak jenom jako v rychlosti mě vlastně zajímá, protože mně to přijde i to, co je vlastně jako tady Dia říká, že když máš prostě smlouvu s tím ďáblem, s tím trenérem, tak jakoby o to je ti víc blbý na ten trénink třeba právě nepřijít. Tak no, jestli to tak je... Je to tak, je to tak. Hlavně moje trenérka to má úplně super vymyšlený. Ona si nechává za ty tréninky platit dopředu. A tím pádem ti ty peníze propadnou. Není to úplně jakoby málo. A ono si to pak jako rozmyslí, že si ty prachy jako vyhodíš do luftu, anebo půjdeš za ty peníze dělat něco jako pro sebe. Vždycky si pak po tom tréninku řekneš, že to za to stálo. I když je to někdy strašně náročný a ona je na mě někdy fakt jak pes. Natálko, miluju tě, ale jsi prostě ďábel, jako. A vždycky, já si z toho hrozně ráda dělám humor při těch tréninkách, že vždycky říkám, ty vole, ty mě tady ničíš, já ti za to ještě platím prostě. Ale musím říct, že nelituju jediný koruny, kterou jsem za to utratila. Naučila mě to hrozně moc. Vždycky mě byla hrozně dobrou jako psychickou podporou, dobrou kamarádkou, jakože my si na těch tréninkách jako pokecáme jakoby prostě jako holky spolu, probereme kluky, věci, život, všechno. Naučila mě hrozně zdravým návykům a i tomu, jak s tím tělem mám jako pracovat a nikdy mi nic jako nevyčítá. Ona mě vždycky i říká, hele, když nemůžeš, tak to prostě netlač na sílu, jako poslouchej to tělo, jako nemusíš za každou cenu se tady prostě zničit, proto abys pak 3 dny nemohla fungovat. Prostě radši jako Uber, nebo když ten den prostě zvedneš míň než 2 dny předtím, tak to nevadí, ale prostě je nějaký smysl v té konzistenci, to mě asi dáš za pravdu. Určitě. Dělat to opakovaně, udělat si z toho ten návyk a hlavně dělat to tak, aby ti v tom bylo dobře, pak je ti i psychicky dobře. Tak. A jako... na to mě právě navazuje otázka, že jsou takový videa, že někdo prostě trenér a teď vidí toho svého klienta, jak si objednává mekáč. Byla bys ty ten trenér, že bys přišla prostě, máš cvičit. Ne, určite by som nebola ten trenér, práve že podľa mňa naopak tieto akože vyslovene reštrikcia, že toto nemôžeš, toto nemôžeš, nie je podľa mňa vôbec ideálny prístup, akože ja neviem, že kde to v ľuďoch vzniklo toto, že toto funguje, veď my vidíme decká, ktoré mali veľmi prísnych rodičov a vidíme, ako im potom drblo v hlave, že áno, a boli z nich najväčší hulváti. My vidíme, že keď sa týždeň držíš, aby si nezjedol tú čokoládu, tak potom ideš a vybrakuješ proste všetko, čo nájdeš. Takže ja neviem, kde vzniklo toto, že
čím viacej a všetko naraz a to určite zvládnem, pretože to zvládli všetci predo mnou. Hej, nikto pred tebou to nezvládol, alebo dobre, nejakých pár málo exemplárov, ale toto už iba z tej podstaty, keď sa pozrieš na svet, vôbec nedáva zmysel. Proste musíš si nastaviť niečo normálne, niečo, čo ide udržovať a ja opäť hovorím, najväčší rozdiel vám spraví to, keď si nájdete niečo, čo vás bude baviť. To nenahradí vôbec nič, lebo potom budete ten šport robiť len proste preto, že ho budete chcieť robiť a nie preto, že musíte a to je proste enormne veľký rozdiel. Co když tě baví ale jest? Tak si dáš třeba hamburger. Tak by som povedala, že to hraničí s nejakou akože poruchou. Ono, aj keď vás akože príliš baví chodiť do fitka, tak to je tiež nejaká porucha, hej? A tiež môžete byť závislí na fitku, môžete byť závislí na rôznych veciach. Samozrejme, každá závislosť má trošku iné pre a proti. Asi keď budem závislý na jedle, tak budem byť obézny. A keď budem závislý na behaní, tak zo mňa bude maratónobežec. A je tam trošku rozdiel. Ale stále je potreba pracovať s tým, že všetkého veľa škodí, ako sa proste hovorí, a brať to s nejakou normou. No a není podľa mňa ideálne si od jedného dňa... To častokrát prídu klienti od prvého dňa, čo prídu za mnou, chcú začať so všetkým. Jedlo, tréningy, neviem čo. A ja úplne, a nechcete, že prvých 14 dní iba chodí na tréning? Hej, a že jedlo pridáme potom. Že však zaplatíte o 14 dní neskôr, ja vás nechcem tu vykešovať na mieste za všetko a skúste si, že začať potom. Že fakt mám skúsenosť, že to je potom lepšie. Že to potom pre tých ľudí není proste taký nápor, že ty fakt nemusíš všetko naraz, lebo ono väčšinou všetko naraz prostě nezvládneš. Já si myslím, že to je... Promiň, nebo jsi chtěla něco říct? Jo, jenom, že jsem chtěla říct, že pod to se podepíšu, že jsem to takhle i s tou mojí trenérkou měla, že vlastně jsme třeba nevím, půl nebo 3/4 roku fakt jako cvičili, já jsem chodila s ní na ty tréninky, pak i jako by sama a ona mi říká, hele, vidím, že tam seš jako zacílená, že tě to fakt baví a vydržela jsi u toho, pojďme se podívat i na to jídlo. Jo, a nějak jsme to upravili a musím říct důležitou věc, že ona brala velký ohled na to, že jsem trpěla nějakýma poruchama příjmu potravy a říká mi, hele, seš na to jako nastavená, zvládneš to, protože může to být prostě pro tebe teďka zase nějaký jako režim, který budeš chtít mít hrozně pod kontrolou, abys do toho třeba nespadla znova. Protože říkala, a na to bych se tě pak třeba taky chtěla zeptat, že hodně lidí, kterým ty trenéři třeba upravili ty jídelníčky, to začali tak hrozně hrotit, že si třeba nějaký ty poruchy příjmu potravy tím jako vytvořili. Jasné, podľa mňa úplne najlepší príklad tohoto je, keď bola taká fama tých 8-7 rokov dozadu, že strašne sa išli tabulky. Extrémne sa išli tabulky, proste všetci počítali, ja som počítala asi 6 rokov a fakt sa išli akože brutálne tabulky. Ja nehovorím, že to je zlé, to podľa mňa vôbec nie je zlé, je to systém, ktorým dokážeš, najefektívnejší systém, ktorým dokážeš schudnúť pre vrcholových športovcov a ľudí, ktorí sa alebo nejakému športu chcú venovať vrcholovo, v podstate niečo úplne veľmi dôležité. Tam fakt potrebuješ strážiť úplne všetko, ale podľa mňa pre bežného človeka je to nástroj, ktorý by mal využiť a potom by ho mal odhodiť, pretože pozerať sa na jablko a počítať, tak to má tak 87 kalórií, ty brďo, tento banán, ten je trochu väčší, tak to má tak 180. No tak aby mi to teraz... Je to veľmi náročné na hlavu a takisto sú štúdie, ktoré ti hovoria, že ty za deň dokážeš spraviť iba nejaké množstvo dobrých a vedomých rozhodnutí. Takže pokiaľ ty behom dňa robíš 5000 miliard rozhodnutí, pretože plánuješ svoje jedlo a ako sa mi to vyjde do toho, aby mi vyšla táto sladká kaša na večeru a tak budem teraz jesť iba šalátik, pretože chcem si dať hento večer. To si tak zahlcujete mozog tým, že nemáte podľa mňa šancu potom produktívne vytvárať niečo iné a neustále zahlcuješ tým mozog iba týmto a to není dobré. Tvoju obrovskú časť dňa by nemalo robiť premýšľanie nad jedlom, čo budem jesť, kedy to budem jesť, ako to budem jesť, pokiaľ to nevyžaduje niečo, čo robíš. OK, tak si kulturista, tak toto proste vyžaduje tá práca alebo ten koníček, ktorý máš a kvôli nemu to robíš. Pokiaľ chceš schudnúť do bikin 5 kg a trekuješ si úplne všetko 3 roky, tak není to podľa mňa ideálne pre bežnú populáciu. Hej? Není to podľa mňa niečo, čo by malo byť tak rozšírené medzi ľuďmi, ako rozšírené to bolo v tej dobe. Myslím si, že veľa ľudí z tohoto vyšlo s poruchou príjmu potravy. Já s tím souhlasím a přesně jak říkáš a naprosto souhlasím s tím, že je to nástroj a je potřeba to tak brát. Není to jakoby nic, že a ty musíš prostě být chytrá v tom,
že to využiješ jenom ve tvůj prospěch. Jakoby ty tabulky mají pomáhat tobě a nemají tě ovládat. A já jsem právě ve skupině, já jakoby, že valím ty tabulky, mě to totiž pomáhá tím, že já mám tu bulimii a nemám vlastně přehled o tom, co jím a někdy se přejím a je mi z toho blbě nebo vědomě se přejím a pak jdu zvracet, tak mě ty tabulky jakoby pomáhají v tom, že právě mě to hrozně jako ubezpečí. A už jsme to i říkali s Annie, že obě dvě jsme si prošli tou bulimí a obě dvě jsme si jakoby v nějakým, já jsem teda ve fázi, kdy to ještě trekuju, Annie už je ve fázi, ty jsi ve fázi, kdy už to netrekuješ tolik, ale víš, jakoby, co tak zhruba má kolik kalorií. Tak protože už jsem si to nějak jako načetla, už to mám v nějakým jako povědomí za prostě. tú dobu sa ti to vrie do hlavy Jo, proste. áno. Keď, A ty už keď vlastne- 15 krát vážiš rýžu, tak vieš, koľko má proste Přesně, kalórií. to už poznáš, že jsou to prostě třeba 3 lžíce. A myslím A už to víš, Mhm. ale podle mě nad tím vyhráš v momentě, kdy to jako pustíš. Že jako, jo, OK, víš, že to je v pohodě, ale nebudeš tady řešit, jestli je to o 10 gramů víc nebo míň, protože víš, že je to prostě v pohodě. Ano, přesně. Jakoby ja by som tomu to ešte iba dodala, že pre ľudí aj si uvedomte, že ono je to nereálne, akože si natrekovať všetko do gramu. Vy si akože myslíte, že ste si to všetko strekovali do gramu, ale ten banánik bol trošičku viacej dozretý a vy ste zjedli o 20 kalórií viacej dneska, než ste mali, alebo nebol dozretý až dostatočne a máte o 20 menej. Takže aj podľa mňa ti pomôže sa akože, mne to napríklad pomohlo, že v hlave, že sa odprostí, že ty brďo, že vlastne aj tak akože presne neviem a ja tu idem na gram. Hej? Takže nejak tak voľnejšie. A já bych teda ještě k tomu jakoby řekla, protože ona je skupina kalorické tabulky, já jsem se tam právě zeptala, že dělám jakoby podcast o poruchách příjmu potravy a jakoby, že jsem slyšela právě názory, že ty tabulky přímo vyvinuli tady tu, nebo byl to můstek k tomu, aby se jim vyvinula nějaká porucha, přesně jak říkáš ty. Zároveň si fakt teda jako teďka myslím, a teď jsem na to jakoby přišla, což je super, že přesně jakoby ty tabulky tě to mají naučit, ty to máš nějak aplikovat do svého života, pak ty věci nějakým způsobem víš a můžeš to pustit, protože ty, co se musíš naučit v tom, když máš jakoby tu bulimii, tak ty poruchy jsou v tom, že právě ty myslíš na jídlo 24/7. A jakmile seš v tomhle, tak jakoby já nechci nikoho, že ty máš problém, ale jak toto máš a myslíš prostě na jídlo 24/7, tak máš očividně nějaký problém s jídlem. A i když na něho vlastně ale nemyslíš vůbec, jakože zapomeneš prostě jíst. To je zase druhá škála nějaké jakoby poruchy, ale něco tam prostě nesedí a není to zdravý, že jo. A právě tím, že já jsem začala používat ty tabulky, tak už jsme se tady i o tom bavili s Annie, že tím, že jakoby vím cokoliv, co má, nachystám si to, tak já to pak právě můžu pustit. A mě to o to víc jakoby učí vlastně nemyslet na to jídlo a myslím, že ten endgame tady v tomhle, v těch poruchách příjmu potravy je na to jídlo prostě nemyslet a začít normálně žít, protože vlastně jako je to hrozný peklo prostě. Když 24/7 ty přemýšlíš nad tím jídlem, tak to je fakt jako, to tě může ovlivňovat úplně jako každodenní život vlastně. Ale totálne a hlavne akože je potreba si uvedomiť, že to má aj to není len niečo, čo si ty myslíš, že teda ja na to myslím každý deň, tak mi to ovlivňuje život. To má oveľa väčší presah. Ty proste, ako som hovorila, dokážeš spraviť niekoľko rozhodnutí za ten deň a tvoj mozog nejakým spôsobom spracováva dní a pokiaľ ty každý deň, dennodenne myslíš na jedlo, tak sa priprav na to, že tvoj mozog môže spracovať celý týždeň do jedného momentu, pretože nedokáže ani poriadne rozlíšiť ktorý ten deň je aký, pretože každý sa skladal z toho, že každý deň myslím na jedlo. Každý deň myslím na jedlo. A potom sa títo ľudia dostávajú práve do tých porúch príjmu potravy, ktoré im potom ešte čiastočne pritiahnu tú depresiu, ktorá potom sa navalí na to, že začneš priberať, alebo začneš trošku priberať, pretože pustíš tabulky, navalí sa ti do toho tá depresia. A ešte tá depresia je taká, že tá ti práve potom zlieva tie dni a vzniká z toho, že sa ti zlievajú tie dni dokopy a ty každý deň myslíš na jedlo a zrazu máš taký akože začarovaný kruh, z ktorého je pomerne náročné pre ľudí vyliesť. Ale takisto je pravda, že niektorí ľudia môžu používať tabulky celý život a sú s tým úplne v pohode. Ale tiež by som povedala, že to asi budú tí ľudia, ktorí nemajú dispozíciu k nejakej poruche príjmu potravy. Myslím si, že pokiaľ máš dispozíciu k poruche príjmu potravy, začneš na sebe brutálne makať a začneš trekovať úplne všetko, tak sa proste dostaneš do poruch príjmu potravy. Malinkaté množstvo ľudí, ktorí sa nedostanú, ale pokiaľ tam tá dispozícia je, podľa mňa tomu úplne neujdeš. Myslím si, že
musíš mít furt tu kontrolku, že je to nástroj, tak jak už jsem řekla, že jakoby klidně jako já ho používám sama, takže proto tady jakoby nechci říkat, že kalorické tabulky, právě že vůbec, jakože mě paradoxně ty kalorické tabulky léčí tu bulimii. Z těch důvodů, co jsem jakože už tady zmínila. Takže on to je jako super nástroj, ale přesně jakože mít to pod kontrolou a vědomě si zvědomovat, že aha, já už teď moc přemýšlím prostě nad tím, jakože gram řeším a blablabla. Už se mi to dostává do hlavy, musím prostě přestat. Nebo dát si 2 dny úplně, že já tomu říkám prasečí den, že prostě jako sníš cokoliv a nějak se jako uvolníš a tu mysl dáš. Ale to, co jsi řekla, je hrozně zajímavý a to mě strašně zaujalo, že vlastně se ti splývají pak ty vzpomínky, že je pravda, že já když si jakoby uvědomím ten časový úsek, kdy jsem jako měla tu bulimii a je to už třeba, já nevím, už je to fakt strašně dlouho a mně to skončilo tak třeba, že 2 roky zpátky teprve už jsem začala o tom jinak přemýšlet, tak je pravda, že když se mě na to prostě zeptá někdo, jakože jak jsem se měla v těch třeba 15 let nebo tolik, tak já vždycky řeknu jídlo. Prostě jídlo byl můj hlavní přítel, nepřítel, komfort a je to pravda, je to obří, to je hrozně jako super, že to, protože je to fakt obří koule myšlenek jídlo prostě, no. A potom častokrát tam ten mozog proste dokáže spracovať určité množstvo. Ty ho nemôžeš prehltiť, to je proste ako kompl a zvláda toho strašne veľa, ale pokiaľ ty ho budeš každý deň zahlcovať otázkami, čo si dám na raňajky, večer premýšľaš, čo budem jesť ráno, a toto mi vychádza tak, toto mi vychádza. Nemáš šancu na to si ani zvedomiť nejaké príjemné veci, ktoré sa ti vstali v ten deň a vôbec ten mozog ani nemá šancu to spracovať do spomienky, pretože je prehltený niečím úplne iným. Hej? Takisto, keď niekde máme vojnu, že? Tak keď budeš vo vojnovom prostredí, tak celý deň premýšľaš iba nad vojnou a iba to ti ide v hlave, no a nedokážeš premýšľať nad tým, že ty dneska nádherne svieti slnko a krásne sa tu vyhrievam. Proste nejde, pretože mozog nezvládne ti, alebo nejaký zvládne, ale obecne v rámci ľudí a obzvlášť napríklad v rámci mladých ľudí, ktorí ešte tie synapsy nemajú proste tak vyprofilované, aby dokázali premýšľať úplne triezvo, čo väčšinou vznikajú tie poruchy príjmu potravy práve v tomto mladom veku. Proste nemáš šancu sa z toho ako vymaniť. Ten mozog ťa v tom proste zabije. Super. Mně na to navazuje... Hej no, mega jsi řekla. Mě na to navazuje další otázka, že tím, že jsi jakoby trenér a dejme tomu, že jsi měla třeba, já nevím, lidi, co fakt chtěli třeba zhubnout, jakože hodně kilo a tak, anebo vlastně i konkrétně tebe, jestli si buď třeba na těch tréninzích, jakože v té posilovně se setkala s body shamingem, anebo ty konkrétně. To je zaujímavá otázka. Veľakrát som sa určite stretla s tým, že zvlášť klientky, ale aj niektorí klienti majú problém s tým cvičiť v tom fitku, pretože majú pocit, že sa na nich ľudia pozerajú. A častokrát sa mi takisto stalo, že si vlastne mňa zaplatili ako taký štít. Že za mňa sa vlastne schovajú, hej? Že vlastne on už teraz nerobí niečo iba tak sám od seba, nikto na mňa nepozerá, čo robím zle. Som s trénerom, ľudia pozerajú na toho trénera. A ja vždycky hovorím klientom, neviem, že do akej miery je to pravda, ale ja v tom žijem, takže ma v tom nechajte, že každý vo fitku sa najviac pozerá iba na svoj biceps. Hej? Takže to vidíš proste, plumpičko pred tým, on ma pozerá na seba borec. Akože, ak si myslíš, že takýto borec sa pozerá na teba, že máš túto špiček a že legina sa ti zarezala, tak ako, myslím si, že nie. Ale samozrejme určite tam môžu byť nejakí ľudia, ktorí to šejmujú, ktorí pozerajú odsudzujúco. Je veľa ľudí, ktorí sú špičky vo svojom športe a nedokážu pochopiť, že niekto začína, že je niekto začiatočník. Ja som na to úplne extrémne alergická. Teda, keby si nikdy nebol začiatočník, sa spamätaj. Takže určite sa tam môžeš s niečím takýmto stretnúť, to 100%, ale myslím si, že tí ľudia, ktorí do toho fitka nechodia a majú o tom túto predstavu, si ju veľmi zveličujú a že to vôbec nie je tak zlé, ako si myslíte. Hej? Fakt si myslím a fakt v tom chcem žiť, že každý sa najviac pozerá na svoj bicák a že si mu relatívne ukradnutý. A obecne, pokiaľ ťa niekto akože šejmuje, že si pri tele a išiel si do fitka, tak proste ten človek, ktorý ťa šejmuje, je proste... No. To je ale super, co říkáš a to je taky, to mě třeba učím, jako já se to učím teďka s věkem, že člověk si do určitého věku, někdo na to třeba přijde později a někdo prostě dřív, myslí, že se právě všechno točí kolem něho. A jakoby všíma a i tu energii a i tu pozornost dává prostě do všeho. A třeba někdy si fakt uvědomit, že
aha, teďka on třeba měl na mě divný pohled, protože jsou tlustá, nebo protože nějak vypadám. A třeba se to nemusí vůbec týkat tebe a jenom si zvědomit, že nemusím všechno vztahovat na sebe a nemusí se všechno týkat mě. Přesně jak říká, že ten borec třeba fakt jenom čumí na ten sval a ty úplně... A to je tam väčšina, fakt, akože ja si stále myslím, že väčšina ľudí sa tam pozerá na seba. So zamyslite nad tým, keď idete vy do fitka, akože každé zrkadlo pozrieš. Každé. Mi nehovor, že neprechádzaš okolo toho zrkadla a nepozrieš sa do každého. A kde v tejto náloží svojho obrazu chceš ešte ščeknúť niekoho iného? Áno, občas tam príde niekto a ščekneš, jasné, že hej. Ale rozhodne to podľa mňa není v takej miere, ako si ľudia myslia. Oni si myslia, že tam prídu a všetci na nich pozerajú. Ne. Mě ještě zajímá další otázka. My jsme teďka nedávno vydali díl, jmenuje se Idol krásy, pokud jste ho ještě neslyšeli, tak si ho běžte poslechnout. A tam jsme nakousli jakoby téma showbiznisu, jak mají lidi vypadat, jaký je kladen důraz na krásu a tak. A mě by zajímalo z pozice jakoby tebe, protože já, co si tě pamatuju na té konzervatoři a tak ty jsi vždycky byla někdo, kdo vypadal dobře. Jakože nikdy mi nepřišlo, že bys prostě, ty jsi od začátku prostě měla nějak vysvalovanou tu postavu, vypadala vždycky dobře a tak. A když jako, ještě k tomu se dostanu a ještě se na to zeptám, ale když nakousnu to Goldby, tak většinou, že jo, tak je tam Betty, seš tam ty a tak. A Betty má jako většinou komentáře prostě ty tlustá bečko, zhubní a tak, což jako děje se to. A ty tam většinou máš jako to je hezká holka, ta Slovenka je sexy a strašně tě jako sexualizujou a strašně poukazujou vlastně na to, jak vypadáš a mě by jako zajímalo vlastně, jak ty to vnímáš a jak ty se cítíš a spíš jakoby pokládám otázku, jestli si myslíš, že třeba krásnější lidi to mají v životě třeba lehčí. Takto by som to asi... Keď niekomu napíše, že je tučné prasa, tak úplne je to podľa mňa ekvivalent toho, ako sa ja cítim, keď mi niekto napíše, že by ma neviem čo a neviem kde. Je to proste odporné, nechutné a očividne ti proste chýba koliesko alebo máš navyše. Hej? Nevidím v tom proste nič iné. Rozhodne mi to neprídu normálne komentáre, rozhodne mi to nepríde niečo, čo by niekto mal písať. Pokiaľ máš potrebu podľa mňa písať veľmi sexuálne komentáre na internet, tak ti doporučujem zájsť si niekam k sexuologovi, lebo není to podľa mňa niečo, čo by malo byť norma a ani není podľa mňa norma to, že automaticky, keď vidíte nejakú babu na internete, tak hneď to musí mať ako sexuálny podtón a podľa mňa tak sa to bere. Ak podľa mňa preskroluješ akúkoľvek babu na nete, scrolluješ TikTokom, vždycky tam vzniká nejaké hodnotenie alebo nejaké sexuálne niečo. Bude to negatívne alebo pozitívne. Hej? Buď fuj, ty, alebo tu by som... Hej, a to mi príde, akože iba toto mi príde proste úplne, že blbé, ako ja neviem, nemôžeš sa zabaviť v osobnom živote, hej, že podľa mňa toto by si mal filtrovať niekde inde než na internete. Ale akože také komentáre tam sú, proste pracuje sa s nimi. Áno, ak naviažem na tvoju otázku, áno, myslím si, že pekní ľudia to majú v živote jednoduchšie. Rozhodne si nemyslím, že to majú náročnejšie, ale určite sú veci, v ktorých... to není výhoda. A verím, že existuje veľa ľudí, myslím si, že som trošku jeden z nich, ktorí to v veľkej časti svojho života berú ako celkom nevýhodu. To bude znieť teraz strašne namyšlené, ale ja si o sebe myslím, že mám fakt veľa kvalít, ktorými by som dokázala ti spríjemniť nejaký pohovor spolu alebo proste niečo a nemyslím si, že to najdôležitejšie na mne je môj vzhľad. Ale starám sa o neho. Akože ja zase nechcem sa o neho nestarať. Ja som dievčenská, baví ma sa chystať na akcie, proste mám to rada. Ale nemyslím si, že by som sa obliekala nejakým takým štýlom, aby som si občas potrebovala vypočuť určité poznámky, ktoré som si niekedy vypočula. Napríklad teraz, to je hrozne zaujímavá vec. Na toto sa proste potrebujem spýtať a zaujíma ma na to názor ľudí. Boli sme s kamarátmi po plese v Pitkine v Brne. Strašne nerada tam chodím, ale proste vždycky to skončí v Pitkine a nechápem prečo proste. To je náš sponzor. Proto. Proste ples skončil a o 3:00 ráno ideme do Pitkinu. Jo. Proste najlepší nápad na svete. A teraz boli sme v tom Pitkine a ako som sa doma prezliekala už to v takom akože naladenom stave na Pitkin, tak som si naopak obliekla tielko. Na tom tielku to v podstate nebolo vidieť, ale vzadu som mala lístok. A
už v ten večer, povedzme, že som musela nejakým spôsobom sa ohraničovať voči určitým mužom. Boli sme tam akoby dvaja chlapí, dve ženy. My dve ženy sme sa držali viacej pri sebe, dvaja borci viacej pri sebe, takže niekto mohol vidieť dve slobodné baby, dajme tomu. Takže už som mala behom toho večera nejaké akože incidenty, že som sa potrebovala trošičku akože ohraniť, že A teraz za mnou zrazu cítim zozadu, ako na mne niekto sa ma dotýka a dotýka sa ma v oblasti podprsenky. A ja úplne... Tej brďo, otočím sa, moja reakcia, pretože ja som na sepse teraz na masárne, tak viem, ako sa chovať v takýchto situáciách, takže moja situácia, takto ruka dopredu, neprajem si, aby ste to robili. Alebo choďte do mňa preč, niečo také, aby to ľudia videli, dáš proste znak, že nechceš, dávaš ruku proste pred telo, nezdvíjaš na hlavu, proste choďte do mňa preč. Borec sa strašne naštval, urazil sa. Ja som ti chcel iba schovať lístok, ti trčí. A ja som sa mu ospravedlnila, hovorím, ty bro, prepáč, ale už som tu mala akože nejaké ataky, nebolo mi to príjemné. A on, no vy babi ste hrozne akože na seba to, že hrozne všetci vás chcú. A ja som sa mu ospravedlnila v ten moment a potom som nad tým premýšľala a hovorím si, ty brďo, nemohol mi zaťukať na rameno a povedať mi, slečna, trčí vám listok? Akože ja kebyže prídem za tebou a schovám ti listok na trenkách, ako... Neviem proste. Přesně, nebo rozeplej punkt, víš co, máš a ešte akože som bola v tom kolektíve, všade ten Pitkin proste tam párková party zase. A úplne som sa tam cítila ako nejaká hrozná šovinistka, feministka, nejaká úplne proste hrozne akože... No co si to dovolila? Čo som si to dovolila? A fakt som sa akože borcovi ospravedlnila a fakt som možno reagovala prehnane na neho, ale pre mňa sa ma niekto chytil v oblasti podprsenky. Bolo mi to nepríjemné proste a myslím si, že som reagovala adekvátne, ale tiež som si to uvedomila až potom. A to si hovorím, že ja takéto veci zvládam celkom dobre. Ešte mám na tie veci naučené systémy, čo mám robiť. A nechcem vidieť nejakú babu, ktorá toto nevie. A ako by sa v takej situácii zachovala. A možno by ju tam niekto chytil za ten lístoček a možno by z toho bola hotová proste 3 dní, že ju tam proste niekto ohmatával. Hej? Alebo by nevedela, ako má na to zareagovať. Takže to je pre mňa, akože pre vás taká otázka, že bolo to v pohode, nebolo to v pohode, on to nemyslel zle. Hej? Ja verím tomu, že ten borec fakt na mňa nechcel nejak akože, a nehľadal zámienku, aby sa ma dotkol. Fakt si to nemyslím. Podľa mňa išiel okolo, pripity, trčí lístok, schovám, budem milý. Ale prostě nevypálilo to dobré. Já si myslím, že pokud to tobě není příjemný, tak je úplně v pohodě se ohradit. Přesně prostě. tak. Já si to myslím těž. A když jako chceš jako flirtovat, tak můžeš udělat jako kocorku, tak jako jo, když jako jasně, chceš, a nebo ale... je úplně v pořádku prostě normálně, přesně jak jsi říkala, zaťukat na rameno a říct, slečno, prostě leze vám lísteček, můžu vám ho třeba schovat, nebude vám to nepříjemný. Protože fakt jako dotýkat se cizích lidí bez upozornění Mega. není za mě jako v pořádku prostě. A já jsem třeba takhle jako liskla svýmu kámošovi, který mě ze srandy jako plácel přes zadek. A byl to kamarád prostě, ale já jsem to nečekala, bylo mi to nepříjemný a já jsem se normálně otočila a flákla jsem mu. Protože prostě mě vystřelila ruka, protože prostě to byla přirozená reakce mýho těla na něco, co mě nebylo jako příjemný, takže mě to přijde úplně že v pořádku. Moja že ruka a odtlačenie. A to bylo úplně... vlastně i ve finále nejméně, co si mohla jako udělat, protože kdyby ses jako otočila a flákla mu, tak jako takže to nemá na tebe prostě co i za mě. Kamoš dostal flákanec. Mne často akože ľudia hrozne hovoria, alebo stretávam sa s tým, že mi ľudia povedia, že som agresívna na mužov, alebo že som proti chlapom, alebo niečo také. Ja si to vážne o sebe nemyslím. Len si myslím, že som ženská, ktorá má veľmi tvrdé hranice a áno, niečo, čo veľa ženám nemusí prísť nepríjemné, tak mne nepríjemné je. A tiež si myslím, že má práve za to, že na tomto má podiel aj to, že ja sa vnímam celkom sexualizovaná. A ja si nemyslím, že by som sa sama sexualizovala. Nemyslím si, že teraz som oblečená sexuálne. Nemyslím si, že keď mi je vidieť bradavka, tak že by to malo byť niečo myslené vidieť akože cez tričko. Akože nie, že akože to nie. Ale vidieť akože... Nemyslím si, že je to niečo sexuálne. Nemyslím si, že by som za to mala byť sexualizovaná. A som potom v týchto veciach už taká tvrdšia. Že vieš, keď už sa ti niečo stane 15 krát, keď na teba 15 krát niekto píska proste z baráku nejaký delník, tak proste sa chceš na neho otočiť a vypičovať mu. No jasně. Já si myslím, že, chceš. já si myslím, že je super, že to říkáš, protože je to vlastně jakoby takovej, je to na druhé straně toho problému, kdy my vlastně jakoby řešíme to, že
máme ty kila navíc a že většinou jako z mé strany, co se týče jako shameu na mě, tak bylo právě negativní, že jsem tlustá nebo mám ty kila navíc, ale vlastně ten shame jde úplně ruku v ruce i na hubený, že ti prostě někdo řekne ty seš kost a kůže, to prostě není kompliment, ale i zároveň to, když ti furt někdo prostě opakuje, že jsi jenom hezká. Víš, že ti prostě řekne první co, tak anebo my máme takovej nešvar, že jo, na konzervatoři, že prostě když jsme odehráli představení a ty jsi udělala nějaký výkon a strašně se jako za to chtěla postavit a věřila si, že to prostě mělo smysl, tak když se to někomu nelíbilo, tak přišel k tobě a řekl ti, seš moc hezká na tom jevišti. Ty přece si nic neudělala proto, abys vypadala dobře na tom jevišti. To je takový, a jde to vlastně ruku v ruce, že je to sice kompliment, ale je to zaobalený do takového, aha, takže já jsem teda jenom hezká a nemám nic. A vlastně nemá žádnou jinou kvalitu a přidanou hodnotu jako člověk. Přesně tak. To jsem se chtěla zeptat, jestli třeba někdy, protože já tě považuji za někoho, kdo je jako velmi atraktivní a myslím, že i tím, jak jsi Slovenka, tak je to sexy a jakoby celkově jsi pro mě atraktivní člověk. A jsem se tě právě chtěla zeptat na to, že když jsi třeba někde takhle venku nebo na party, jestli třeba i lidi jako usuzujou, že jsi třeba hloupá, protože jsi hezká prostě. Jakože... Samozrejme, akože každý môj, ale zase možno to tak vnímam iba ja, ale myslím si, že vo väčšine spoločnosti, keď prídem do nejakej cudzej, tak si musím trošičku vybudovať a vybojovať pozíciu, aby ma nebrali ľudia iba za tú peknú. Hej? Myslím si, že sa mi to stáva celkom často, možno častejšie, než by som úplne chcela a som na to háklivá, tak by som to povedala. Je to niečo, čo mi proste vadí, pokiaľ ja mám z teba pocit, že sa so mnou bavíš iba preto, že som pekná a že v podstate úplne vypúšťaš nejaké veci, ktoré ti hovorím okolo, tak je to pre mňa extrémne asexuálne. Rada sa bavím s ľuďmi, u ktorých mám pocit, že idú po niečom viacej, že sa nepozerajú iba po povrchu, pretože ja sama sa nepozerám iba po povrchu. A není to tak, že by som si hovorila, nemôžem sa pozerať iba na tých ľudí zvonku a obal a kniha. Nie, fakt, keď sa so mnou stretnete, tak ja sa reálne nebudem pozerať na to, ako vyzeráte. Áno, pokiaľ budeš mať neviem, fialový flag na čele, tak sa na neho pozriem, pretože proste som človek a pozriem sa na niečo, čo je nezvyčajné, ale nebudem sa vás nikoho snažiť súdiť podľa toho, ako vyzeráte a v podstate to ako keby nejakým spôsobom očakávam ja naspäť od tých ľudí. No ale samozrejme žijeme vo svete, že to, že ty niečo robíš alebo nerobíš, neznamená, že to nebudú robiť tebe, takže ja som na toto taká citlivejšia, nemám rada, keď ma ľudia berú iba ako schránku. Zase je to strašne namyslené, ale ja si myslím, že mám oveľa väčšie kvality, než je môj výzor. Já ještě k tomu právě doplním, že si přesně říkala, že jako někdo tady může namítnout, čekala, ona se maluje, ona prostě jako se hezky obleče, ale já jsem třeba měla kamošku, která byla tak sexualizovaná, že začala prostě se oblíkat jako chlap. Byla to krásně vysoká blondýna, byla nádherná, ale tím, aby ona upozadila tu svoji feminní stránku, tak se začala prostě oblíkat jako týpek, začala mít prostě hadry volný a tak, ale nebylo to tím, že by ona chtěla, ale že ta společnost ji do toho natlačila. A mně se třeba hrozně líbí, že jakoby ano, ty to třeba tak máš, sexualizovaná a trošku bojuješ s tím, že jako mám tady nějaký jako meaningful konverzace, prosím, nečumte jenom na to, jestli mám výstřih nebo jak vypadám, bla, bla, bla. Ještě je to určitě umocněný tím, že jsi docela vidět v tom Goldby a tak, že to má dosahy. Ale tím, že kdybys to změnila, jakoby tím, že přesně někdo může namítnout, však ať jde rozcuchaná, ať se nemaluje, tak to by vůbec nebylo řešení, protože tím by jakoby vyhověla vlastně tomu okolí. A já upozadila by som sama seba. Jasně. Přesně, protože já nevidím vůbec žádný problém v tom, že člověk nechce být brán jenom jako schránka, ale zároveň se cítí dobře, když vypadá dobře prostě. Jakože přesně, co je na tom. Jakože, to je asi pointa jako našeho bytí, ne? Cítit se dobře prostě. Akože takto, ja napríklad to určite v nejakej forme mám, pretože mňa pokiaľ stretnete v práci, vo fitku, tak mňa asi nestretnete akože úplne inak ako celú oblečenú. Celú. Akože legíny dlhé, dlhá mikina, ešte mne býva pomerne zima, takže mi to tak aj dobre ladí. Dlhá mikina, proste, ktorá je pod zadok a takýmto štýlom ja trénujem, pretože je to pre mňa oveľa príjemnejšie. Hrozne by ma vnútorne zranilo a nechcem povedať naštvalo to nie, ale tak vnútorne by ma zranilo, keby niekto povedal, hej, tá sexy trenérka. A ja úplne, mňa by viacej potešilo, vieš, tá trenérka,
s ktorou to fakt vyzerá dobre, keď tí ľudia cvičia, alebo tá trenérka, ktorá má tých fajn klientov, alebo... A super smysl pro humor, a je napríklad, inteligentní a a milá. snažím sa vlastne ísť tomuto ako keby viacej naproti a fakt sa v tej práci dištancujem od všetko, čo by na mne mohol niekto brať nejakým spôsobom sexuálne, tak sa to snažím akože omeziť na absolútne minimum. Takto to mám napríklad aj v škole. Ja som na vysokej škole, keď ma stretnete, že pôjdem na nejakú skúšku, takto oblečená tam nepôjdem. Pôjdem tam oblečená v slušných nohaviciach, v svetri a dám si opätky, lebo opätky mám fakt rada a som krpatá, takže som rada, keď som trošku vyššia a nemám rada, keď sú ľudia úplne hrozne vysokí odo mňa. Pretože sa cítim taká potom zmenšená. Takže podpätky, ale rozhodne ma nenájdete s výstrihom ani s obtiahnutými legínami, ani v obtiahnutých šatách, v ničom takovom, pretože... Takže vlastne to potlačuješ. Potlačujem to, áno, pretože pre mňa pocit, že by som vyšla z tej skúšky a niekoho by iba v hlave napadlo. No. Že aha, tak ona se vyfikla Tak jako kočička, prostě, tak víme, za co to má. Možno by to tak... A kdyby tak vadilo. Kdyby to tak nebylo, nosila bys to? Áno, ale ja som presne ten typ človeka, ktorý sa úplne vidí v tom rčení, keby, ako sa hovorí, že ženy sa obliekajú sexy kvôli mužom. Keby neboli muži. Iné... Veľmi si myslím, že by som sa obliekala oveľa viacej sexy. Myslím si, že oveľa viacej vyzývavo by som sa obliekala iba pred ženami, ako aj v tej akože, skupine mužov. A myslím si, že práve naopak veľmi veľa žien sa neoblieka tak sexy, ako by chcelo. Práve kvôli mužom a kvôli tým narážkam, obzvlášť pokiaľ nie si niekto, komu je to príjemné. Určite je medzi nami hrozne veľa žien, ktoré sa hrozne radi oblačú sexy, majú hrozne radi tie komplimenty a idú si pre ne. Určite ich veľa, určite aj borci. Ale prosím vás, nezabudajte na to, že takéto baby asi je najviac vidieť, pretože áno, toto stretneš v tom klube, pretože áno, toto tam nájdeš. Nie sme všetky také. A vážne je tu veľmi veľa žien, ktoré sa obliekajú oveľa menej sexy, alebo oveľa menej tak, ako by chceli, práve preto, že tu tí muži sú a robia určité veci, ktoré robia. Ja odporúčam každému chlapovi zájsť si do gaybaru, heterákovi. Na chvíľku, nestane sa vám tam vôbec nič zlé, stane sa vám tam to isté, čo priemernej babe v akomkoľvek. V metru, v Pitkinu, kdekoliv. Přesně. Vôbec nič zle sa vám tam nestane, ale budete sa cítiť na chvíľku, přesně ako tak, jako se cítí baba prostě. Já když jsem bydlela v Praze, tak já jsem chodila pařit jenom prostě do gay klubu. Já chodím do gaybaru. Jako lepí tam podlaha, to je tak jediný, co je tam jiný. Ale to je z nějakých cukrovinek. Ale tam je samozřejmě z čeho jinýho. Ne, fakt tam lepí podlaha, ale je to úplně cajk, protože... Ne, ale tam je, na gaybarech je jedna geniální věc, kterou já tam na těch klucích miluju. Geové? No, tak samozřejmě, ale tam, když ti chlap složí kompliment, tak to myslí opravdu upřímně a ne protože... A normálně prostě, to, normálně zjistíš, že to ide povedať normálně. No, hej, a přijde a řekne ti třeba, ty jo, vypadáš sexy, ty šaty jsou super, nebo máš krásný vlasy, nebo něco. A víš, že ti to říká, protože to tak fakt jako myslí a cítí a ne protože zatím něco hledá a když tě pozve na drink, tak protože jsi mu sympatická a ne protože za to něco čeká. Já jsem přesně, že to je strašně jako sympatický. Chlapi, zamyslete se nad tím. Jakože, já jsem byla takhle na Islandu a šli jsme právě do gaybaru a tam se mnou bavili chlapi a já úplně, proč se mnou bavíte? Jste gayové. A oni úplně přesně. A oni úplně, protože je s tebou sranda, je s tebou prdel, ty jsi fajn. A já úplně, jo, yes. Konečne som dosiahla to, čo som chcela od heterákov. Ale zase na ďalšiu stranu, my sme sa o tom aj nedávno bavili s Elenou a ja som tiež nad touto vecou konkrétne akože premýšľala v poslednej dobe. A tiež je to samozrejme o tom, že zase na ďalšiu stranu ako nemôžeš po tých ľuďoch chcieť určité veci. Proste ľudia sú nejakí. Pokiaľ si pekná baba, ktorá sa rada pekne oblečie, tak musíš proste počítať s tým, že sa ti toto bude stávať. A je to proste na hovno, ale je to proste tak. My sa tu proti tomu môžeme búriť, môžeme sa proti tomu snažiť bojovať. To nikto nezmení proste. Minimálne za našu generáciu nie. Akože my môžeme bojovať pre tie ďalšie, ale u nás sa to už nezmení a podľa mňa je určitým spôsobom potreba sa s tým naučiť počítať, kalkulovať, vedieť o tom a nejakým spôsobom potom s tým ďalej pracovat. A taky si myslím, že je super o tom mluvit, že prostě i když je to na té party, tak si myslím, že jako přesně se nebát, když ti to je nepříjemný, nebát se říct ne, mohl jsi to udělat jinak, mohl jsi mě poklepat na rameno, normálně to vysvětlit, protože najednou ty lidi budou úplně že čumět, že aha, protože do té doby je to třeba vůbec nenapadlo, že to někomu může vadit. Jasně, presne tak, ja vždycky, keď mám nejakú
nejakú takú tú potičku alebo niečo takéto riešim s mužom, tak ja si vždycky v hlave hovorím, že ja to nerobím pre seba, ale ja to robím pre tie baby, ktoré toto proste nezvládnu a je ich veľa. Pretože ja si o sebe fakt myslím, že takéto situácie dokážem riešiť celkom dobre a viem aj ako na ne. A aj mne sa stalo, a relatívne v nedávnej dobe, že som zamrzla a nevedela som, ako reagovať, pretože ten atak na mňa spravil človek, od ktorého by som to nečakala. Hej? Že bol ako keby v nejakom mojom okruhu, nejak sa bavíme, on sa proste opil a ja som nevedela, že on keď je opitý, tak proste má také šmátravé ruky. Hej? A aj ja, ktorá inokedy na to zareagujem, fakt akože ja to poviem, počuj, ak na mňa niekto niekedy siahnete niekde nejak nevhodne, tak sa pripravte na to, že o tom bude proste vedieť perimeter 5 metrov. Hej? To neříkej, protože teď to budou zkoušet právě. Diana říká, zkusíme to. Challenge, Diana challenge. Takže perimeter 5 metrov bude vedieť, že sa niečo dialo, pretože ja to mám tak naučené, ja fakt dvíham ruku, prosím vás, nedotýkajte sa ma. Hej? Vykám, nedotýkaj sa ma. A viem, že veľa dievčat to spraviť nedokáže a chce. Oni chcú. To, že ti baba nehovorí nie, ako neznamená súhlas. A práve naopak, veľa tých žien stuhne. Zažila som si to aj ja, teraz nedávno, zažila som si to, keď prvýkrát na mňa niekto sahal, keď som bola v šaline. Není to príjemný pocit, zamrzneš, nevieš, čo máš robiť a je náročné sa cez to preniesť a presne bojujem proste za tie baby, ktoré viem, že zamrznú vždycky a ja zamrznem iba niekedy. To je super. Jo, zase jsme prostě u těch hranic, no, že prostě nebát se to říct. Já teda ještě, my jsme tady lízli to Goldbee. Co ty vlastně děláš v Goldbee? Ty brďo, čo ja vlastne robím v Goldbee? Akože tam sa to vyvíjalo tak veľmi prirodzene a veľmi nenásilne, tá moja pozícia. Začínala som tam fakt akože natáčať iba videjka, proste povedala som si, hej, to by ma mohlo baviť, tak cvičím športové oblečenie, to je mi blízke, vyštudované herectvo, to by mi mohlo ísť. A tak som začala robiť toto a postupne sa z toho vyprofilovalo, ty brďo, máme veľké dosahy, hrozne veľa ľudí nám píše komentáre, asi by to proste chcelo, aby niekto odpovedal na tie komenty a ja, tak ja budem odpovedať na komenty. Tak som začala odpovedať na komenty. Postupne, tak už sme v tom dlhšie, už akože nejakom v tom, už máme rozbehnutý ten lore, už sa nič nevymýšľa, tak by som mohla začať točiť nejaké aj ja videá, nemusel by to proste robiť iba Honza, šéf, ktorý to mal do tej doby na starosť, predsa len on je šéf, že áno, je šéf, ale snažíš sa ako správny šéf potom delegovať tie veci, ktoré ty rozbehneš, tak ich posunúť na niekoho iného a ja som vlastne ten človek, na ktorého to ten Honza posunul. On to vybudoval, on tomu dal ten rámec, dal tomu tú štruktúru, ktorú to má teraz. Áno, samozrejme ľudia, ktorí sme prichádzali, sme mu to pomáhali formovať, ale rozhodne by som sa nepovažovala za človeka, ktorý to vyformoval, to vôbec. A potom mi vlastne predal štafetu, ktorú ja teraz prostě tiahnem zároveň s ním. Jako, já musím říct, že točit ty videa, dělat pro Goldbee mě jako neskutečně baví a Já právě miluju ten humor. často i točíme tady s Diou a já teda musím říct, že všechno je skoro můj nápad, ona jenom ta hezká a jenom kouká. Ne, já jsem právě chtěla tady tím vyzdvihnout, že vlastně ty jsi jako neskutečně kreativní, máš strašně dobrý smysl pro humor a mně se jakoby líbí právě ta filozofie toho, že i odpovídáme na ty hejty, prostě, že když tam někdo hejtuje, tak ho normálně pojmenujeme, normálně to prostě, a to mi přijde, jakože fakt na jednu stranu super marketing, který jako funguje, ale i na druhou stranu mi přijde, že prostě tvoříte nějakou tu komunitu těch lidí a že i ty ženy, který na to třeba koukají a sledujou to, se fakt můžou díky těm videím a to, co děláte, prostě cítit ve svém těle prostě mnohem líp, než se doteď třeba cítili. Takže jako za mě je to obří dosah prostě, který fakt může pomoct a myslím si, že to je to, co jako to Goldbee fakt dělá, no. Presne tak a akože ďalšia vec, ja sa musím ako keby postaviť za to, akým štýlom to robíme a že takýmto napríklad štýlom odpovedáme na hejty. Hrozne veľa ľudí to berie, že je to iba kvôli dosahom a tak ďalej. Fakt to tak nie je, môžete to veriť, nemusíte to veriť. Áno, tie dosahy tam sú. To akože není, že ťa to nenapadne, že áno, na toto by sme natočili, bude to mať dobré dosahy, bla bla bla. Ale ja fakt mám rada to, ako to tam robíme, pretože podľa mňa presne toto dnešná civilizácia potrebuje. Potrebuješ byť ako keby za svoj názor zodpovedaný. Nemyslím si, že by si mohol písať čokoľvek na internet. Nemyslím si, že ako keby rúško anonymity z teba zrazu nespraví toho človeka, ktorý to napísal. Si to ty si napísal takúto blbosť, takúto odpornú, nechutnú vec a je správne, aby všetci ľudia v tvojom okolí vedeli, že to si ty. Že ty robíš toto
a ty si takýto. A to, že vy sa chcete akože tu schovávať a proste hrať sa, že no ja som chutnučky a medzi ľuďmi toto nerobím a vyfiltrujem si to na internete. Ty bude, nájdi si nejakú normálnu vec, ktorú budeš robiť a nedreb ľudí na nete, lebo to není normálne, neprospieva to nikomu. A títo ľudia, o nich by sa to malo vedieť. Akože ja som zastanca toho, že keď napíšeš niekomu na internete, že ja si ťa večer počkám v podchode a zabijem ťa. Normálne ti hovorím 24 hodín a mala by ti ťukať na dvere polícia a povedať, dobrý deň, pán Jaronovák, ako ste toto myslel? A vy ste držiteľom zbrane? Vy máte zbierku nožov. Tak viete čo, my si vás zaevidujeme. Pretože potom, keď sa niečo tomuto človeku stane, tak budete prví, za ktorým pôjdete. A to, že vy si myslíte, že ste tam anonymne, no to je krásne. Ale furt ste to vy, furt ste také skety, furt toto píšete. Hej, a to z vás nikto neodpára. A to, že to o vás nevie rodina, krásne. Hej. Ale furt ste to vy. Hej, to je super, co říkáš, že přesně jako, když ty bereš zodpovědnost, OK, my bereme zodpovědnost za to, že něco dáváme ven a že něco točíme, ale bereme zodpovědnost za ty komentáře, tak jako neříkáme, necenzurujeme, nebanujeme a neděláme jako, že se to neděje, ale když my ano, tím, že tam něco dáváme, tak očekáváme nějakou reakci, ano, ale my pak máme prostě právo ho zmínit nebo napsat a jedna moje známá dělá super věc, ona je jakoby influencerka a tak a ona má převážně jako děcka, jo, že ji sledujou a ona mě právě říkala, že někdy jako ty děcka jí napíšou úplně hardcore, že prostě napíšou zdechni nebo tebe, kdybych potkal, tak tě poflušu a ona vždycky jako, ona vždycky rozklikne ten profil, někde si třeba jako rodiče a normálně napíše A posílá jim print screen, hej, a nebo je to fake, jakože, nebo je jenom bubu a napíše, tak jsem už napsala tvé mamce prostě, co jsi mi napsal. A on úplně, blokovat. Hej, a oni se hned leknou prostě a nedostanou ten filtr, By ste neverili, koľko ľudí sa nám ozvalo s prosíkom, my sa hrozne ospravedlňujeme, že sme to napísali, môžete to prosím stiahnuť. A iba chcem povedať, že ak sa niekto ospravedlní do správy, tak my to fakt stiahneme. Akože my fakt nechceme ťa akože vyšejmovať a aby ťa všetci neznášali, ale proste príjmi kurňa tú zodpovednosť za to, že si to napísal. A ďalšia vec, ktorá úplne extrémne nenávidím, keď niekto povie, tak seš na internetu, ne? Pardon? Akože čo, že si na internete? Dobre, to je internet, ale to tam vytvárame my. To nie je ako, že to je vytvorené, tak toto je a inak to nebude asi na internete a zvykni si. Čo je to proste za bullshit. To, aký ten internet bude, vytvoríme my, nikto iný a pokiaľ my toto tolerujeme, tak áno, tak potom sa akože nemáme na čo sťažovať. Ale podľa mňa není cieľ, podľa mňa není cesta z toho to tolerovať, ale to nerobiť. Takže pokiaľ je niekoho argument, si na internete zvykaj si, Jakože to je argument k tomu, že ti někdo dal právo prostě psat někomu hejty a hnusný komentáře. Jako čím se ty lidi obhajují? Vždyť to je tak úplně mne to proste príde, ako keby si sa dostal do väzenia a niekto ti povie, tak si vo väzení, tak si proste zvykni na to, že ťa budú proste to. Sorry, akože to tam nemá byť normálne. To proste nemá byť niečo, čo sa tam deje. Který dělá to prostředí. Akože to není niečo, s čím ty máš počítať. Proste Že to je chyba toho prostredia. Hej? Ale co když jsi do vězení proto, aby se ti to dělalo? Ja som tiež na internete iba pre tie hejty. Ale to je přesně a to je strašná potřeba si uvědomit. To, že seš na internete, neznamená, že tě tam můžou prostě hejtovat veřejně lidi. A že přesně tu alebo komunitu môžeš tvoříme my. zhejtiť, ale stoj si aspoň za tým. Potom zober tie gule a poď mi to povedať do ksichtu. Ale to mi nikto do ksichtu nepovie. Tam mi napíšu, že mám malé kozy, že som taká, hentaka a potom by som toho nejakého borca stretla a ty by nevedel by chudák zo seba ani jednu kľudnú vetu proste No, ani by se ti nepodíval do očí, že? No. Ale mně přijde, že těch hejtů Goldby má jako čím dál míň a míň, že vlastně jakoby to, že jste zaujmali takovej postoj, že aha, tak ty šikanuješ, tak divej, tady prostě máš takovej trošku veřejný lynč. A je to tak? Že oni se fakt bojí a normálně to fakt funguje. Prostě. Áno, fakt to funguje, fakt tí ľudia sa To byla stiahnu. fakt jako super strategie. Naozaj to tak je. A áno, reálne to niečo spraví s tým jednotlivcom. Áno, je dosť možné, že si nás zablokuje a ide toto robiť niekde inde. Ale podľa mňa by ľudia mali akože dostať klepnuté po prstoch. Akože podľa mňa nie je normálne, že toto si robíš a nedostaneš za to od nikoho hejt alebo tak. Proste za mňa je normálne, keď na mňa niekto bude šahať a nebudem to cítiť, tak mu to proste povedať a úplne takto rovnako si to povieme aj na tom internete. Není normálne, aby sa toto písal. Keď toto píšeš, tak si Emil a my ti to prostě povieme do očí a vybavené. Přesně. No já bych teda na tohle téma klidně to ukončila.
ale strašně mě to baví s tebou a bavilo. A myslím si, že jsme tady jako řekli strašně zajímavý témata a pro mě to bylo hrozně obohacující. Já jsem se dozvěděla i plno jako nových myšlenek a věcí. Takže jsem Nie strašně som ráda. iba pekná. Je Takže- to tak. To je Diana, jenom to pěkné. A vieš, teraz bude prvý komentár. On som sebe myslí, že aká je pekná. To je prvý komentár. ktorý to Přesně. bude. Počkej, jim na to něco odepíšeme. A všechny hejtový komentáře zlinčujeme. My je tam označíme a jak to dělá Prosím Golby, vás, tak, jo? tak tam Připravte napíšeme. se na to. Takže Nie, já ti- samozrejme, konštruktívnu kritiku určite berieme a nebude mi vadiť ani keď mi napíšete, že mám malé prsy a neuveríte. Hej, Ja som to sa ráno chci- videla, keď som odchádzala z domu. A to chci taky říct, jako, že on je strašný rozdíl mezi hejtem a prostě Ano. konstruktivní kritikou. Jako věc, že ti prostě někdo řekne přesně, máš malý cecky, nebo jako jsi moc tlustá, to tě nikam nikdy neposune. A jako Komu tím prospěješ mě prostě? úplně furt jsou lidi, kteří si myslí, že když ti to řeknou, tak ty prostě řekneš, jo, máš pravdu, mám malý prsa, pojď, já si je zvětším. Jakože, nebo já budu teďka to řešit. Jako, prostě ne, prostě to Mě by nefunguje. jako reálně zajímalo, jaký mají ty lidi na tyhle ty svoje jako problémy řešení. Jako co po tobě vlastně chcou, nebo co čekají, že se stane, když ti tohle napíše. Já To je si myslím- najčastejšie s tým, keď je niekto tučný, hej, že napíšeš, ty tučné prasa, začni cvičiť a chod do fitka. Ty príde, a ten človek to má akože spraviť, že za deň, hej, že ty si napríklad tiež za deň niečo stihol, vieš, že je to ako keby úplne mimo, úplne mimo. Vždycky je tam nějaká motivace podle mě toho hejtra, jakože jde to prostě z 99% z něho nějakým způsobem. No ale to je totiž reakce na nějakou vlastní nespokojenost, protože tebe vlastně triggeruje na tom druhém člověku to, co na sobě nesnášíš sám, že jo? Většinou vlastně tě nejvíc štve to, co vidíš v tom druhým, prostě to, co je tvůj vlastní problém. Takže jako reálně vlastně ty lidi štve, že jsou tlustí, když to tak blbě řeknu. Ale protože s tím nejsou schopni nic dělat, tak kopou prostě okolo sebe, jo? Nebo mají doma manžela, on je prostě, alebo prostě který někoho, řeší, že jsou, jasně. no, který nějak vypadají a tak a Nebo blablabla. i tomu člověku někdo jako ublížil, že ho zranil nějakým slovem prostě, tak on jde a zase kopne do někoho dalšího. Jo. Alebo mne teda Ale- príde, že v dnešnej dobe akože páni s tým majú podľa mňa veľký problém, že vidíte proste nejaký ideál ženy, ktorý by ste mali chcieť a potom vidíte inú ženu, ktorá vás ale bere, že oveľa viacej, ale nesplňa proste ten ideál, ktorý je teraz nastavený a vy ste vlastne zaseknutí v tom, že mne sa páči proste plnoštíhla baba, alebo mne sa proste páči niekto, kto má kila navyše, ale čo povedia kamarádi, kam ju zoberiem, aké to bude a myslím si, že práve z týchto ľudí, potom vznikajú tí hejtri, ktorí píšu tí tlsté prasa. Ja nehovorím, že to tak je. To je nejaký môj vnútorný pocit, nejaký, čo som ja nadobila na základe svojich skúseností, ktoré mám. A myslím si, že je to niečo, o čom sa málo hovorí, pretože borci mi nehovorte, že sa vám páčia iba tie chudé baby. Ja vám neverím. Neverím proste. Nemôžem tomu uveriť, pretože mne sa tiež ľúbia baby. A koľkokrát, keď proste vidím babu proste v dobrom tvare, tak sa mi ľúbi proste aj plnoštihla baba a tak ďalej. Takže áno, každý má nejakú preferenciu, ale neverím tomu, že celoplanetárne sa nám preferencia všetkým zastavila proste na chudej babe s dlhými krásnymi nohami, platinovými blond vlasmi, modrými očami, trošku prifuknutou pusou a perfektným nosom. Neverím tomu proste. Mě by teda, já bych teda vyzvala klidně jako na závěr naše posluchače, že mě to jako uvádí tady na tu otázku, jestli teďka prostě nás sledují nějaký ty hejtři, kteří přesně tohle píšou. Klidně user 1, 2, 3, 5, 6. Napište nám, proč to píšete, to by mě hrozně zajímalo a bylo by strašně vlastně fajn tam vidět tu diskuzi třeba, proč napíšete ty hejty, protože to je třeba fakt otázka, kterou, jako my si tady můžeme domýšlet, proč a jako A hlavne nepíšte, že kvôli zdraviu toho človeka. To je normálne, To že je taká, No to je jasne. taký shit. My už tady To je neskutočný shit. Proste to je úplná blbosť. Nám ľuďom je jedno naše zdravie. Akože by ťa zaujímalo zdravie niekoho iného, Páne Bože, to akože vôbec. Takže toto vôbec nepíšte, pretože toto je podľa mňa pravda, že u 0,1%. Hej, niekto tam určite bude, kto sa na to takto pozerá a vidí to z tohoto hľadiska. Áno, niekto ti bude argumentovať, a my potom systémom týchto ľudí živíme. Áno, živíme aj teba, čo tam vapuješ to vapo a proste ideš si našliapnutý na to, aby si mal akutné zlyhanie plúc. Áno, proste aj na teba prispieva systém úplne rovnako ako na toho, kto sa napcháva koláčom. Amen. Takže super. Takže chtěla bys ještě něco říct na závěr? Asi nie, akože ďakujem babám, že si ma pozvali.
My děkujeme, že Snáď- jsi přišla za námi. Snáď som im to tu nejak nepokazila, snad to aj pre ne a pre vás všetkých bolo príjemné a asi tak. Tak jo, tak my se s váma loučíme, to byla Diana. A sledujte nás na Instagramu, komentujte, pište. Pište a hejty. budeme se těšit na další podcast. A my teda ještě, kdy každý náš host se podepíše tady na tu naši krásnou panu, takže to pojďme Na ještě Elejzu. udělat. A mějte se krásně, loučíme se, papa. Ahoj. Tato.